Čaute! Vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schulerlochu. Volám sa Tomáš a v tejto časti si niečo povieme o tejto číročírej novinke Glock 17 6. generácie. Glock urobil konečne niečo smerom ku nám k zákazníkov, lebo v podstate doteraz tie novinky v rámci Glocku neboli také signifikantné. A keď si zoberieme, že prapôvodná P80 bola lata, tak išlo vždycky len o nejaké hobľovanie laty. Pri tomto Glocku sa konečne stalo niečo, čo už sme dávno od Glocku chceli, a to je, že zlepšili ergonómiu, urobili napríklad cut, ktorý je už priamo na závere a veľa ďalších drobností. Urobil vlastne len to a začal supovať to, čo sme si my ako zákazníci robili už dávno. Stavím sa, že to Glock neurobil z čistého altruizmu, ale urobil to kvôli tomu, lebo strácal market share. Zoberme si to takto. Glock bol vždycky povestný svojou spoľahlivosťou, ale zároveň bol veľmi lacný. Situácia ekonomická prinútila všetkých zdvíhať ceny a stala sa jedna vec, že aj tie ostatné zbrojovky sa naučili robiť spoľahlivé pištole. Začali nám, zákazníkom, ale toho dávať oveľa viacej. Takže keď to zoberieme takto za tú istú cenu, ako ste si kúpili základný Glock, ktorý momentálne stojí okolo 750 € na našich pultoch a nemá ani optikat, nemá nič 5. generácie, tak nemáme tam doslova nič. Máme tam hrozné mieridlá, ktoré treba hneď vymeniť, dosť zlú spúšť, s ktorou sa treba trošku pohrať, a ponúkal zatiaľ vždycky len bezprecedentnú spoľahlivosť. Takže sa vlastne stalo to, že Glock začal dávať menej za viac peňazí. Áno, ceny bolo treba zvyšovať, veď všetko rastlo hore, ani chleba si už nekúpite za tých pomyselných 450 €, keď sme kupovali Glock 4. generácie, tak chleba stál úplne inú hodnotu, aj mlieko, aj pivo a ostatné veci. Ale dobehli ho konkurenti, ktorí ťažili z Glocku. V Glocku skončili, pokiaľ viem, práva, začali ich všetci kopírovať. A keď si to takto vezmeme, tak dneska máme dosť kvalitné pištole, na ktoré pasujú aftermarket diely od Glocka, ktorých je spústa, ale ponúkajú buď nižšiu cenu s rovnakou kvalitou, alebo trošku iný systém, alebo okopírovali kompletne toho Glocka a ten funguje rovnakým spôsobom. Takže pre nás zákazníkov je to super, Glock začal strácať, museli na to reagovať. Najväčšie zmeny, ktorých sme sa teda dočkali, pôjdeme pekne po poriadku, začneme s ergonómiou. Rukoviatka dostala nový okrúhly prierez. Keď sme si zobrali staršie generácie, tak to v podstate bol obdĺžnik so zaoblenými hranami, ale ináč sme nemali nič špeciálne. Má zbraň niekoľko výrezov, ktoré sa mi celkom páčia. Tento malý výrez, ktorý sa tu nachádza, je podľa mňa jedna z top vecí. A čo sa s ním podarilo docieliť je, že trochu sa zmenšil ten obvod v tejto časti, je to len niekoľko milimetrov, ale napríklad na mojej ruke vždycky tých pár milimetrov ma delilo od toho, aby som dotiahol na tlačidlo záchytu zásobníka bez zmeny úchopov. Napríklad z tohto dôvodu ja som nemal rád 3. generáciu Glocka, lebo pri tom maličkom zásobníkovom vypúšťači tam bolo extrémne ťažké na to dotiahnuť a ja som to musel robiť druhou rukou alebo iným spôsobom. Ľudia si taktiež zvykli dokupovať iné tlačidlá vypúšťania zásobníka, pretože mali problém sa tam dostať, prípadne im to nevypúšťalo spoľahlivo, takže museli tiež prechytávať. Teraz je to tlačidlo trošku viacej vystúpené, je to fakt milimeter možno, ale tá manipulácia s tým je oveľa lepšia, ale zároveň, keďže tie ostatné plochy sú vyvýšené, tak si ho nevypustíte sami od seba v púzdre a podobne. Takže toto je jedna z takých veľmi dobrých zmien, ktorá nastala. Ďalšia zmena, ktorá nastala v tejto časti, je taká priehlbina. Tá má znova robiť to, že sa dostanete ku spúšti trochu ľahšie, hlavne ak by ste mali kratšie prsty. Plus teoreticky môžete si o to oprieť ruku, ak strieľate jednoručne. Skúšal som to, v podstate ten prst tam nejaké naturálne sadne a keď si aj tú ruku zamknem pri streľbe jednoruč, tak to tam celkom fajn padne. Ďalšia taká celkom dobrá zmena je tento mohutný undercut. V podstate, keď som to meral, je to len nejaké 2 mm, ale potvrdilo sa toto, čo sa robí aj pri iných búchačkách od Glocku, že sa mi podarilo dostať ruku vyššie,
pretože ak máte tie ruky kus menšie, tak sa vám dialo toto, čo napríklad mojej priateľke, ona nevie strieľať s Glockom. Ona to drží takto, ale nie je to kvôli tomu, že by nevedela dať ruku hore, ale pri jej prstoch, aké má veľké, respektíve malé, tak sa tuto zostane prstami a tu skončí rukou a ďalej sa nedostane. Potom by už musela držať takýmto spôsobom, čo už je aj s tým uhlom rukovetí absolútne neprirodzené. Takže ten undergut je fajn. Zatiaľ, čo som z tej zbrani strieľal, tak som si všimol jednu vec, a že ma nereže tak do prsta v tomto mieste. Ďalšia z vecí, ktoré nastali v rámci týchto zmien, je pridanie gaspedálu. Väčšinou si to ľudia dofrezovávali tam sami s dremelkou. Toto funguje dosť dobre a nedeje sa mi toto, čo s klasickým Glockom, že keď vystrelím náboj a snažím sa to tlačiť tou druhou rukou, tak mi niekedy sklzne ten palec, ale tu som ho držal pevne a sklzol len trošičku málo. Keďže v Glocku nechceli naštvať nás, zákazníkov, tak tento gaspedál nie je až taký veľký, ako by sme možno chceli. Ja by som prijal, keby toho materiálu tam bolo trochu viacej, ale vďaka tomu nám Glock absolútne bez problémov pasuje do púzdier, ktoré boli z predchádzajúcich generácií a nemusíme si kupovať nové púzdra, čo je fajn, lebo zoberme si taký Safariland, koľko stojí? 300 €? Nie je to zrovna malá položka, skoro je to tretina pištole, možno aj dakedy trocha viacej. Ďalšia taká jemná zmena, ktorá nastala, je v tejto časti rozoberacieho tlačidla. Je tu ten priestor trochu viac uvoľnený aj vďaka tomu undercutu, čo uľahčilo trošku rozoberanie, hlavne ak ste mali spotené ruky, prípadne ženy, ak mali slabšiu ruku. Napríklad taktiež Monika sa mi na toto sťažovala, že mala problém s rozoberaním, pretože to vedela zachytiť len veľmi slabo. Teraz je to šúpatko oveľa lepšie, dostupnejšie a pritom zachovali jeho veľkosť, aj dielec je identický. Ďalšia taká miniatúrna zmena v rámci, to už nie je ergonómie, ale rámu, tak záchyt záveru má troška zväčšený tento ochranný blok. Čítal som na internete, že sa ľuďom stávalo, keď mali veľmi vysoký úchop, tak, že si niekedy druhou, tou suportujúcou rukou vytlačali záchyt záveru do vrchnej polohy, keď to veľmi pritlačili a zachytávalo im záver a spôsobovalo im to závady. Takže urobili tu taký prelist trochu. Bobrý chvost je taká kontroverzná záležitosť. Osobne si myslím, že na generácii 7 vymizne, pretože niekomu vyhovuje, niekomu nie. Ja osobne sa prikláňam skôr k tomu, že mne ten bobrý chvost vyhovuje a skúšal som to nosiť aj v appendixe. Ak ste niekedy skúšali nosiť na starších Glockoch, ktoré mali bobrý chvost namontovaný na vymeniteľnom chrbte v appendixe, tak viete, že či vám to vyhovuje, či vám to nevyhovuje. Ľudia, ktoré majú troška to brúško, tak im to môže zavádzať, ale poznám napríklad kamaráta, ktorý to nosil v appendixe, je vyrysovaný, chudý a jemu tiež ten bobrý chvost prekážal. Tvár je takmer identický, aký sa používal aj na predchádzajúcich generáciách, ale osobne si nemyslím, že by hrozilo, že by sa o ňoho zachytilo nejaké oblečenie pri tom, ako budete tú zbraň tasiť. Zatiaľ ste si mohli bobrý chvost pridať len s tými chrbtami, ale urobilo vám to, že vám posunulo celý úchop trocha nižšie, lebo proste pridali ste materiál, museli ste sa pohnúť trocha nižšie. Pre ľudí hlavne s väčšími rukami bude bobrý chvost veľká výhoda, pretože už ich nebude kúsať záver do ruky, ako sa tomu mohlo diať pri predchádzajúcich generáciách. Videl som ale aj ľudí, ktorým to živočíšne vadí, tento bobrý chvost, a na YouTube bolo videjko, ako chlapík zobral nožnice, odstrihol toho bobra a zahladil to dremelkou okamžite, ako si tú generáciu 6 zakúpil. A spomínal som ešte chrbty. Chrbty dostanete ku zbrani 2, majú identickú textúru, ako je textúra na zbrani, takže Glock si dal na tom záležať, nie je to také, že ich mali habadej a nahodili ich sem na túto novú zbraň. Takže toto je fajn. Poďme na spodnú časť. Máme tu magvel. Ten magvel vyzerá mohutnejšie ako na generácii 5. Nie je to ale tak. Ten magvel je identický. Keďže ale Glock urobil takú vec, že v tejto časti zúžil zbraň, je rozšírená v tejto časti, v respektíve to je ten pôvodný tvar, a zase na spodnej časti sa zužuje, tak ten magvel pôsobí o dosť mohutnejšie, pričom jeho rozmer je identický. Takže vám budú pasovať aj magvely, ktoré ste mali napríklad na 5. generáciu. Skúšal som to, je ho možné tam zacvaknúť. Nelicuje úplne dokonalo,
ale drží tam dobre, funguje dobre, len trošičku na pár miestach to vytrča. Dosť veľa sme si povedali o tom, aký je tento Magvel. Za mňa, čo sa týka zásobníkov, tento je prázdny. Keď to zoberieme, tak ak potrebujem vymeniť ten zásobník, strieľam, vyhodím. To tlačítko, ktoré je teraz pre mňa lepšie dotiahnutelné, je super. Nahodenie zásobníku ďalšieho je oveľa lepšie, ale je to úplne identické ako na generácii 5. Každopádne, ak pre mňa na prechod v rámci generácie 4 na 6 by bol veľmi dobrý, čo sa týka tohto a manipulácie so zbraňou. No, teraz som akurát mal presne toto, že som sa trošičku zasekol. Takže práve presne o tom toto je, že ten Magvel vám vie pomôcť. Toto bolo zase plynulé, toto už bolo v pohode, ale keď to skúšam v pohybe, alebo vyhodím, vyhodím zásobník, musím sa trafiť, tak to není úplne latutý. Takže znova. Je to lepšie, akože není to obrovský ten Magvel, keď si to zoberieme z tejto stránky. Je v podstate taký menší, ale keď to porovnáme so 4. generáciou, ktorá nemá žiaden Magvel, tak je to sakra rozdiel. Toto je dosť natesno. Poďme si to vyskúšať. Dajme si El Presidente. Strelec, si pripravený? Áno. Pozor! Tak, v rámci tej streľby nie som vôbec zvyknutý na túto spúšť. Ja mám na štyrke trošku inú stojinu. Môžeme sa pozrieť aj k terčom. Keď som si už zistil, že v podstate strhávam a je to celé zlé, prvá dvojica zásahov napríklad išla sem a druhú som už išiel sem. Na tomto terči prvá išla sem, druhá už bola tu, to už som si dával pozor. A na ten som to úplne rozhádzal a úplne zle som to strelil, takže aspoň minimálne za mňa v rámci 6. generácie si budem musieť zvykať na to. Aký máme vlastne čas a aké sú tam splity? Splity sú 0,24, 0,21, takže splity mám okolo 0,20. Takže je to celé také trošku iné. Nie je to špatné, ale chce to tréning. Ďalšia zmena, ktorá nastala, je, že sa presunul tento výrez, ktorým si máte pomôcť vytiahnuť zásobník zo zbrane z prednej časti na zadnú časť. Ja som tento výrez na 5. generácii nemal rád. Osobne mám radšej, keď je ten výrez vzadu. Aj keď niekto môže protestovať, že teraz, keď by si tu dal lanyard, tak ten výrez nebude tam mať. Ja osobne tú zaslepku na lanyard nepoužívam. Osobne preferujem zacvakávanie si lanyardu na túto zadnú stranu, aj keď skutočne niekto, kto bude mať veľké ruky, mu to môže prekážať, lebo u mňa to nie je problém. Ten otvor je presne na mieste a nič mi neprekáža, keď tam sa nachádza, ale kto má väčšiu pracku, tak dostane tú ruku viacej na tú stranu, má tam toho mäsa viacej a už mu to môže živočíšne prekážať. Takže znova je to vec ergonómie. Ďalšia taká výrazná zmena v rámci Glocku je skrátenie tohto rámu. Je to hneď na prvý pohľad dosť znateľné. Vynútilo si to nejaké zmeny, nie je to len o estetike. Napríklad vratná pružina je tam teraz z G19. Vidím to, ale túto zmenu skôr smerom ako cestu k úsporám. Za prvé, máte jednu vratnú pružinu pre všetky pištole. Nemusí vám to úplne vyhovovať, lebo tá kratšia pružina má určité úskalia, ale tomu sa budeme venovať potom kúsok neskôr. Každopádne niekomu to vyhovuje, lebo sa to celé unifikuje. Glocku určite menej výrobných dielcov, ktoré musia vyrábať na každý diel osobitne, takže im to určite vyhovuje. Ak by som sa díval ale na tieto úspory, nie je to len na vratnom ústrojenstve, je to aj na materiály, aj keď toho nie je až tak veľa. Mohli by ste si myslieť, že OK, tu sa to skrátilo, ale zoberme si, že na bobry sa to pridalo. A keď to tak zrátame, možno čo? Ak aj je tam nejaká úspora navyše, tak na každej z tej pištoli im vyjde jeden rám navyše. OK, úspora to je, ale ten polymer nie je nejaký drahý. Pozrieme sa na to ale z druhej stránky. Na to, aby sme urobili rám pištole, potrebujeme mať formu. A teraz sme mali na to, aby sme urobili Glock 45, Glock 17, Glock 19 a povedzme Glock 47, tak na to sme mali 3 formy a teraz to vieme urobiť s 2 formami. Veď si to vezmime. Skrátený rám, plnohodnotná rúčka, máme Glock 45, ktorý má krátky rám a Glock 17. Z jednej formy vypadnú 2 pištole a keď sa pozrieme na Glock 19,
skrátená rukoveď, skrátený rám. Ak naň ho dáme záver z Glocku 17, vznikne nám Glock 49 a máme 19. 4 pištole máme podkryté dvomi formami. Pri generácii 5 sme mali Jednu formu navyše, čo sú veľké úspory. Lebo keď si zoberieme, musíte sa o tú formu starať, musíte ju mať vypracovanú, musíte ju opravovať a musíte ju mať. A formárina je veľmi drahý priemysel po strojárskej stránke. A akákoľvek zmena v rámci generácie, povedzme, tu by chceli niečo zaguľatiť alebo dostanú od zákazníkov spätnú väzbu, že halel, toto nám nepasuje, tak bude musieť byť implementovaná na všetky tie formy. A ešte keď to zoberieme aj po ďalšej stránke, vymizol napríklad Glock 47, ktorý mal krátky rám a toto predĺženie. A ináč ten Glock sa mi hodne páčil, ale tento úplne zmizol, lebo je de facto identický s Glockom 17. Povedzme si ešte niečo v rámci textúry. Textúra na tomto ráme je úplne nová, je dosť agresívna, má taký celkom zaujímavý tvar, mne osobne dosť vyhovuje. A zatiaľ čo ju testovali či príslušníci zborov, tak im neničí oblečenie. Ak si spomínate, na tretej generácii prišiel Glock s veľmi agresívnou textúrou, volala sa RTF2. Táto textúra ale mala jednu nevýhodu a to bola tá, že hlavne nylonové oblečenie sa začalo likvidovať, takže príslušníci polície, policajných zborov, ktorí nosili túto zbraň denne, mali zrazu vydreté oblečenie v tejto časti. Takže 4. a 5. generácia boli také hladšie. Mne to osobne až tak veľmi nevyhovovalo, pretože aj ľuďom, ktorým sa potia ruky, si museli tu dávať tejpy, pretože tá zbraň bola taká koskejšia. A začal sa veľmi rozvíjať stipling. Teraz s touto textúrou si osobne myslím, že asi stiplerom tak trošku odzvonilo na dobrú robotu a nebude ich úprava zbraní až taká častá, ako sa to robilo doteraz. V Glocku konečne pochopili, asi to bolo na základe čísel, že keď nám budú predávať ergonomickú tehu, navyše za drahé peniaze, tak proste ten zákazník pôjde niekam inám. Čo sa týka mňa, táto nová ergonomia mi veľmi sedí, to je len taký môj dojem a páči sa mi, že čo spravili od textúry až po ten spôsob, ako sa tá zbraň drží, ten flat face na spúšti. Proste toto je za mňa dosť veľká pecka. Videl som jedno také videjko, kde ukazovali, že sedí každej pracke tento Glock 6. generácie. Poďme si to teda odskúšať. Dáme to vystreliť z toho Monike, ktorá má extrémne malú ručku a príde aj kamarát, ktorý má 2,10 m alebo tak nejako a k tomu adekvátne veľkú pracku. Takže poďme si to odskúšať. Glock hovorí, že 6. generáciou vyriešil úchopy takmer pre všetkých ľudí. Moja ruka je strednej veľkosti, MK používam rukavice, mám veľkú dlaň a krátke prsty a Monika má veľmi malú ruku. Zanedlho príde kamarát s veľmi veľkou rukou, takže si odskúšame, že ako sa im bude strieľať. Takže najprv si strelia s Glockom 17 4. generácie, tá má najmenšiu ručku, takže nech sa páči. Tu máš zbraň, nabij a ideš na to. Tak, vystrieľaj si dve na jeden terč, dve na druhý terč. Žany do terča jedného. Jeden. Takto sa jej strieľalo z klasického Glocka a Monika ho nevie poriadne chytiť. Ukáž nám, že kde máš ty vlastne najväčší problém. V podstate poviem asi bližšie. V podstate tu je problém, že to neviem obchytiť celé poriadne. Čiže šírka je problém. Takže teraz si vystrelí z Glocka 6. generácie, tá má iný úchop a trocha agresívnejšiu textúru, takže uvidíme, že čo nám na to Monika povie. Poď. A daj dve rany. Na. Dobre. Povedz nám, že ako sa ti teda s ňou strieľalo. No, ja som tam teda nevidela veľký rozdiel, musím povedať. Že sa mi to držalo veľmi podobne ako tá prvá. S tým, že ešte fakt tá textúra je taká drsná, no. Lebo oni tu urobili vlastne taký veľký výrez, tak by si mal lepšie sa dostať k tomu, ale necítiš rozdiel po praktickej stránke. Dostať na spúšť som sa vedela aj pri tej prvej, ale pri tej šírke si myslím, že je problém. Poviem len tak čisto pre záznam, v podstate zo všetkých búchačiek, ktoré sme držali zatiaľ v ruke, so všetkým, čo vie manipulovať okrem jednoradých zbraní, je v podstate asi len ČZ-75. Ináč asi nič nepasuje jej do rúk. Či sme skúšali Arexy, Echelony, v podstate v rámci strikerov nič, všetko bolo dosť široké. Takže Glock
6. generácie Monike toto nevyriešil. Poďme si vyskúšať, ako na to veľmi veľké ruky. Takže ukáž tvoju ešte, prosím ťa. Takže takto nejako. Takže ide teraz strieľať Ľuboš a povie nám on svoje zážitky. Ináč, čo sa týka streľby, spätný raz a takéto, asi rovnako, nie? Rovnako, hej. Dobre, takže pre teba to game changer nie je. Určite nie. Dobre, ok, ďakujem ti veľmi pekne. Dobre, zastrieľali sme si teda trochu s Monikou, medzi tým prišiel Ľuboš. Ahojte. Ľuboš je dosť veľký pán, však vidno ten rozdiel. Koľko máš? 2,10? 2,6. 2,6, no dobre. Čo sa týka veľkosti rúk, takže moju ste videli voči Monikinej, takže on má kus väčšie pracky. Takže budeme robiť to rovnakým štýlom. Najprv mu dám 4 generáciu, vystrelí si s nej, on sám strieľa, ty máš 5. Ja mám 5. 17, 5. generáciu. Tak, nech sa páči, tu máš zásobník, daj si 4 rany. Dobre, vybí. Hej, není ľavácky upravená. Dobre, podaj mi ju. Tak, ďakujem. No a teraz si vyskúšaj 6. generáciu. A uvidíme, že som zvedavý na to, aký povieš, že či tam cítiš rozdiel a podobné veci. Takže nech sa páči. A poď na to. Dobre. Tak povedz nám také tvoje pocity, prípadne povedz ku tej 6. generácii, kľudne nám aj ukáž, však zbraň je čistá, vybitá. Takže povedz nám, aká bola najprv tvoja na štvorku. Rozdiel medzi uchopom 4, 5, alebo niečo také. To asi Tam až taký veľký rozdiel nevidím. Ja som si tú 5 musel dosť upraviť na tú... Použil som ten najväčší chrbát na moju veľkú ruku. Hlavne mi potia sa mi ruky, čiže grip. Čiže hneď na tomto modeli je toto vybranie, tá textúra. Tá textúra je riadne agresívna. To je za mňa je super. Samozrejme rozdiel spúšti. Tá spúšť je oveľa príjemnejšia na tej 6. Ja mám performance spúšť, čiže mne to je ešte inak príjemné. A aj táto predná časť, keďže mám veľké ruky, tak to viem oprieť dosť ďaleko. Takže... Aby som povedal pre záznam, nedávali sme mu najväčšie chrbty, dal som mu ju chytiť prvý raz, hovoril, že nepotrebuje tam chrbát zatiaľ. Toto je za mňa veľmi príjemný úchop na to, že to je, dá sa povedať, out of the box, takže super. A čo sa týka ako veľkosti praciek, bez problémov si sa na ňu poskladal, necítiš tam chrbty, nič. Jasné, mohli by sme to ladiť, ale akože viem si predstaviť to nechať tak, jak to je a bolo by to za mňa super uchop. OK, super, tak ďakujeme. V rámci materiálu záveru, záver je ľahší o nejakých 30 gramov od Glocku 5. generácie. Úsporu v hmotnosti môžeme vidieť napríklad, že tuto je plastová krytka toho kolimátora, prípadne možno aj nejaké odľahčenia v rámci konštrukcie. A rám je taktiež ľahší o nejakých 10 gramov, takže celkovo 17 6. generácie voči 17 Glocku 5. generácie je kompletne o 40 gramov ľahšia. Takže toto len taká možno zaujímavosť. Keď ideme ešte ku vnútorným častiam, tak ideme na spúšť a niektoré diely, ktoré sú zameniteľné v rámci tohto systému. Takže spúšťový mechanizmus má inú charakteristiku ako spúšť generácie 5. Je taká trošku iná, ale veď poďme si to vyskúšať a poďme sa na to pozrieť. Takže poďme si povedať, že ako to asi funguje. Takže toto je základná 5-ková spúšť. Takže keď zoberiem ten nástup spúšte, je taký troška hrkajúci, teraz stúpa odpor a vyjde rana a je taká mäkšia ku koncu. Poďme si to ešte raz skúsiť, takže poďme, ideme, stúpa odpor, teraz v tejto časti je blokácia a prepad. Nie je to špatné, je to celkom v pohode, reset spúšte. Po uvoľnení 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a cvak a ideme na novo. Za mňa tá spúšť v základe je celkom fajn, keby sa tam dala stojina spúšte, tak by to bolo zase niečo úplne iné. Za mňa ja stojinu spúšte dosť preferujem. Poďme si teda 6. generáciu. Takže zbraň je prázdna. Mám inač tú polohu prsta na spúšti. Ja všeobecne strieľam so 4. generáciou Glocku a ja si musím dávať pozor, že
kam dávam tú spúšť, lebo môj prirodzený uchop je taký, že chytím a mám vlastne spúšť až tu na tom druhom článku pomaly. Takže ja vždycky si musím dávať to, aby som mal spúšť na ideálnom mieste v strede prvého článku. Takže poďme na vec. Ide ten nástup, ten je taký možno trošičku ľahší a teraz cítim väčší odpor. Viacej ako asi na 5 stúpa ten odpor. A teraz prichádza zľahčenie spúšte a vyjde rana. Ak by som to opísal nejakým takým spôsobom, tak zatiaľ čo na Gen 5 stúpa odpor, stúpa, potom sa vyrovná a ak bereme, že toto je môj pohyb prsta a toto je odpor, tak stúpa, potom sa ustáli a ide v rovnakej, povedzme, a potom vyjde rana a prepad následný, ale až po výstrele. Na Gen 6 je, že stúpa, odpor, potom rapidne viacej stúpne a potom kúsok klesne a vyjde rana. Takže je to taký troška iný ten chod spúšte. Poďme si povedať o resete niečo. Takže uvoľňujem 3, 4, 5, 6, možno 7, možno to je trošku kratší, ale len malinko, nie je v tom veľký rozdiel. A idem na to. Takže zvyšuje sa odpor, zvyšuje sa, teraz stúpa tak viacej a vyššia rana. Je to spúšť, na ktorú si budete musieť zvyknúť. Keď budete s ňou strieľať od začiatku, tak vám asi problém podľa mňa robiť nebude, ale možno keď budete prechádzať medzi generáciami alebo budete mať úpravy v spúšte, medzi spúšťami, tak to bude iné. Strieľali sme teraz z tejto šesky s Dominom a Domino napríklad s touto spúšťou strhával dobrých 25 cm nižšie a so svojou 5. generáciou strieľa presne tam, kde chce. Takže ten prechod by bol pre neho trošku drastickejší. Takže asi toľko ku chodu spúšte. Ako sme si teda zmerali, generácia 5 má trošku nižší odpor, ale musím povedať jednu vec, že úplne čisto teoreticky to môže byť aj tým, že ten Glock, s ktorým sme to porovnávali, má 2000 rán, takže tie pružinky už môžu byť troška vyťahané. Čo sa ale týka tej spúšte, má ten chod trochu iný. Niekomu to môže vyhovovať, niekomu nie. Ja osobne asi by som to zmenil. Minimálne určite stojinu spúšte, zaleštiť nejaké kontaktné plochy, pretože nepáčilo sa mi to až tak. Dá sa s tým strieľať, ale poďme si zastrieľať Build Drill a uvidíme, že ako sa to správa a uvidíme, že aké to bude. Domino ma odštartuje a uvidíme, že ako bude to ovládanie zbrane v mojich rukách a s touto spúšťou zbraň. Dneska mám vystrelený možno taký 120 náboj zatiaľ doteraz a uvidíme, že ako sa to bude správať. Som ready. Strelec, si pripravený? Áno. Pozor! Zbraň je prázdna, poďme sa pozrieť k terču. Takže túto skupinku som relatívne v pohode udržal. Tuto je jeden, čo mi odletel. Pravdepodobne to bude celé na mňa, takže asi som ju strhol. Čo sa týka zásahu, prvá 0,75, splity 0,26, 0,22, 0,28, 0,28. Takže bola to taká pomalšia streľba. Aj napriek tomu ja s tou spúšťou zatiaľ manipulovať neviem, takže toto je môj výsledok. Není to nič moc, takže troška sa hanbím, asi tak. Takže ako vidíte, strieľal som pomalšie pri tom Build Drille a nebolo to také úplne fajn. Som troška zvyknutý na tú spúšť, že funguje iným spôsobom. Ja strieľam so 4. generáciou, ale všetko je to o zvyku a o tréningu. Čo sa mi na spúšti páči, je, že je ten flat face trigger, ale ako som už hovoril, ak tento flat face trigger chcete, tak si viete túto spúšť nahodiť aj na generáciu 5, aj na generáciu 4. Je to rovnaké. V rámci vnútorného mechanizmu ťaho spúšte je identické ako na generácii 5, číslo výrobné je rovnaké, stojina spúšte je identická už od prvej generácie. Ostatné časti spúšte sú trošičku iné. Housing spúšte má iný rozmer. Keďže zmenili trocha ten rozmer a zaguľatili troška ten profil tu, tak ten housing musel byť kus menší. Takže ak si kúpite Glock Performance Trigger z 5. generácie, nezapasuje vám do 6. generácie.
Každopádne niektorí súdruzi z USA už skúšali, odbrúsili tam výčňovky, skúšali to nasadiť, niektorým to funguje dobre, ale niektorí ľudia na fórach písali, že majú trochu problém s kompatibilitou. Záchyt záveru je identický s 5. generáciou, znova rovnaké výrobné číslo, takže si ho viete vymeniť. Bohužiaľ trpí aj rovnakým neduhom, ako mala 5. generácia, že už po pár natiahnutiach sa vám začne vydierať tá prášková farba, ktorá je na ňom. Čo sa týka tejto veci, ja by som si možno išiel do upgradeu. Ja mám radšej tie zväčšené záchyty záveru. Už som na to zvyknutý a je to také pre mňa prirodzenejšie s tým strieľať. A ten úplne štandardný glokácky zväčšený záchyt záveru je podľa mňa úplne ideálny a nepotrebujete tam nič iné. Aspoň ja tam nepotrebujem nič iné. Keď sa pozrieme dovnútra v rámci úderníka, tak úderník je iný ako na 5. generácii. Že je rozdiel trochu aj v hrúbke úderníku. V zadnej časti sa už nenachádza ťahol, lebo ako som hovoril, už je tu iný systém. Hlavný rozdiel v úderníku je jeho jazyček, za ktorý sa zachytáva a naťahuje. Na novej generácii je uší, ako bývali tie staršie. V prednej časti sa nachádzajú maritime krúžky, slúžia na to, aby Glock vedel strieľať aj po vynorení z vody. Pružiny sú vzájomne zameniteľné, takže si môžete urobiť kedykoľvek rovnaký upgrade aj s pružinami, ktoré už nakúpené máte. Keď si pozrieme rozdiel vo veľkosti, tak táto je 6. generácia, toto je 5. generácia, znova 6. generácia, 5. generácia. Ako vidíte, aj hrúbka je odoziná v rámci úderníka, ale vybranie aj tvar majú identický. Takže môžete si meniť pružiny podľa svojej libosti, aj keď ja to veľmi neodporúčam, lebo potom sa vám môže stať to, že vám nebude odpaľovať. Teraz je už spúšť o dosť príjemnejšia. Poďme si vyskúšať streľbu na tie malé gongy. Som od nich vzdialený 7 metrov. Uvidíme, že či budem tak strhávať ako pri tých našich iných testoch. Pozor, strieľam! Vo svojej podstate to bolo o dosť lepšie. Už si na tú spúšť zvykám. Za mňa už s tým ani nemám až taký problém. Každopádne je to dosť dobré strieľanie s tou 6. generáciou. Fakt je to fajnové a znova opakujem sa, veľmi pozitívne hodnotím ten gas pedál. Ten je parádny. Proste toto je game changer pre mňa a je to super. Ak by som si mal robiť nejaké úpravy na tomto Glocku, tak jednoznačne si vymením stojinu spúšte a zaleštím si tieto hrany. Väčšinou to dosť veľmi pomôže. Prípadne si ešte dávam vymieniť tú pružinku, ktorá odtláča ťaho spúšte za nejakú troška silnejšiu. A nemám až tak rád Glock Performance Trigger. Áno, stále je to bezpečná spúšť, ale mení sa charakteristika z DAO de facto na Single Action. S DAO spúšťou sa proste cítim tak trošku viacej bezpečne, hlavne keď nosím tú zbraň v appendixe alebo prípadne v tej mojej kapsičke, ktorú nosím do lesa, tak nechcel by som, že by tá spúšť bola príliš jemná a príliš krátka. Zase na šport ten Performance Trigger je jednoznačne výborná voľba a zároveň aj v rámci IPSCčka povolená voľba. Ľudia, ktorí chcú strieľať s Glockom mierenku, si určite budú ešte okrem stojiny, spúšte vymieňať aj pružinu, ktorá sa nachádza pod úderníkom. Toto taktiež drasticky zmenšuje odpor spúšte. Každopádne ja osobne to nepreferujem, ja chcem, aby tá zbraň odpálila každú zápalku a za každým. Reset spúšte viete fakt urobiť len tým Performance Triggerom. Ale zase, keď sa naučíte dobre strieľať s klasickou Glockovou spúšťou, tak prechod na jednoduchšiu spúšť je bez problémov. Zatiaľ čo ja som vyrastal na 7.5, Six Sauery a podobne, tak pre mňa bol prechod na Glock taký dosť drastický. V rámci zásobníkov možno vás bude zaujímať, či Glock 6. generácia má nové zásobníky. Nie, nemá. Má úplne identické zásobníky ako 5. generácia s týmto oranžovým pulloverom. Rovnaká je aj 5. Takže tu sa nezmenilo nič.
Ináč zásobníky sú absolútne kompatibilné v rámci každého Glocku, takže z generácie 1 až po generácie 5, keď dáte generáciu 1 do 6 a generáciu 6 do jednotky, všetko bude strieľať, všetko bude fungovať. Toto je na Glocku proste skvelé. Poďme si povedať o ďalších súčastiach zbrane, takže ideme na záver. Na záveri prišlo niekoľko zmien. Jedna z takých najzávažnejších zmien je to, že vlastne teraz tu pribudla táto časť na spodku, ktorá kryje vratnú pružinu. Ako som už spomínal, vratná pružina je tu teraz z Glocku 19. Osobne tento počin nevidím ako až taký najšťastnejší, pretože dlhšia vratná pružina nemusí byť taká tuhá a vlastne nageneruje to na tej dĺžke takú istú silu, a ktorá je potrebná na uzamknutie, ako je kratšia pružina, takže ten záver sa naťahuje dozadu trochu ťažšie. Druhá vec je, že sa zmenila tá vratná pružina. Oni tam dali pružinu, ktorá je urobená zo stočeného plechu. Osobne ich veľmi nepreferujem. Sú tuhšie, ale majú výhodu v tom, že zaberajú ako stlačené oveľa menej miesta. V rámci náročnosti na výrobu je to zhruba stejnako, takže tam sa nič neušetrilo. Ale ako ich nevýhoda je to, že keď si zoberieme po mechanickej stránke, majú väčšiu náchylnosť ku praskaniu, pretože zaťaženie sa v rámci toho drôtu rozptýľuje rovnomerne, zatiaľ čo keď je to urobené z plochého plechu, tak je to nerovnomerné a tieto pružiny majú náchylnosť ku praskaniu, teda aj nižšiu životnosť. Každopádne uvidíme, že ako to bude fungovať. Zatiaľ tie pružiny, ktoré boli originál v Glocku, vydržali strašne dlho. Toto je novinka. Nemyslím si, že by to chlapci z Glocku nemali otestované, ale otázka je na zbrojára teraz, že po akej dobe meniť túto pružinu. Ideme si vyskúšať správanie zbrane. Najprv tu mám Glock generácie 4, potom si vystrojíme s 5. generáciou a nakoniec si vystrojíme so 6. generáciou. Keď to zoberieme takto, 6. generácia má rovnaké vratné ústrojenstvo, ako mala 3. generácia. V podstate aj pružinky si môžete vzájomne zamieňať medzi Glockom 19 3. generácie. Ak máte nejaké staré DPM-ko, tak vám bude pasovať, aspoň podľa chlapcov, čo píšu na amerických fórach, do 6. generácie. Za mňa je to troška krok späť, lebo ja mám rád tú dvojitú vratnú pružinu, ten chod je taký trocha iný, taký jemnejší, veď v podstate prvý odpor ide sem, potom sa odomkne, to je tak asi najťažšie pri tom odomykaní, odomkne sa, zvyšuje sa odpor a potom v tej poslednej fáze je tvrdší. Takže ja toto mám celkom rád, tú dvojitú vratnú pružinu, takže poďme sa pozrieť, ale že či je to aj reálne, alebo to je len náš pocit. Strieľať budeme strelivo STV, 8-gramové strely. Návrat do zámernej bol celkom fajn, nebol s tým žiaden problém. Poďme si teda teraz vyskúšať ďalšiu pištol. Teraz si idem vystreliť z Glocku 5. generácie. Tu je v rámci vratného ústrojenstva všetko úplne štandardné. Klasika u Glocku, keďže tento výrez je taký, ako je štandardný, tak ma dosť tlačí do tejto časti. Ak strieľam veľa z Glockov, tak mám tu až mozoľ, ale Glock zole pozná v podstate každý. Teraz si poďme vyskúšať 6. generáciu. Popravde necítim v tom dáky extrémny rozdiel. Možno by som povedal, že tá dvojitá vratná je asi kus lepšia. Toto sa vracia tak možno trošku rýchlejšie do zámernej, ale neviem, není v tom dáky extra rozdiel. Dám si ešte pár ráno, len tak na test. Teraz to bolo už lepšie.
Jednu vec, čo som si všimol, som zvyknutý mať palec tejto ruky pri tlačení, zatiaľ čo na 5. generácii mi tu klesal. Tu sa mi to stalo len pri prvom výstrele, potom už mi ten gas pedál robil celkom dobre a tá kontrola tej zbrane bola lepšia. Takže možno teoreticky, čo oni ušetrili v Glocku na pružine, ktorá je lacnejšia alebo je menej zložitá, tak si vynahradili týmto gas pedálom. Ja osobne mám radšej ten systém dvojitej vratnej pružiny, ktorý pripomína DPM-ko, ale je toto zase také jednoduchšie, ten chod je trochu inakší. Každopádne, čo sa týka ergonómie, mne oveľa lepšie sedí a ten gas pedál robí svoju robotu. Bohužiaľ, keď si tam zoberete tú dvojitú vratnú pružinu, kým dačo nevyvinie Glock, tak v rámci productionu divízie musíte strieľať s tou základnou pružinou. Ešte jedna vec v rámci tejto pružiny, čo sa mi nepáči, zatiaľ zbraň je nová, len je zľahka nalejovaná. Počúvajte, mikrofón mám tuto. Ten zvuk je taký dosť nepekný. Toto je klasická 5. Proste tento zvuk je taký viac mechanický, zatiaľ čo na 6. generácii je to taký škrípavý zvuk a zatiaľ ani ten olej tomu veľmi nepomohol, takže tak nejako. Každopádne vplyv na funkciu rostlináže to veľmi nemá. Ďalšia taká viditeľná zmena, ktorá sa nachádza na ráme, je zmena vyťahovača. Túto zmenu považujem za veľmi fajn, pretože každý, kto používal kolimátor na predchádzajúcich Glockoch, mal jeden problém. Skrutky, s ktorými sa kolimátor prichytával, ste museli skrátiť na presnú dĺžku. Ak ste ich mali príliš dlhé, zatlačili vám buď na tú tyčku alebo na pružinku a prestal vám fungovať vyťahovač, lebo bránil ku pohybu. A keď bola príliš krátka, tak sa zase uvoľňovala. Teraz môžete využiť vlastne celú dĺžku skrutky, lebo keď si to povieme po stránke strojárskej, čím máte ten závid dlhší, tak je tam viacej toho mäska, na ktorom to drží a ten závid je pevnejší. Takže predpokladám, že tie kolimátory sa budú menej uvoľňovať a že budú držať stabilnejšie. Na závere máme ďalšiu významnú zmenu a to je montáž optiky. Doteraz sme si mohli v 5. generácii kúpiť Glocka, ktorý nemal možnosť montáže optiky a ten stál nejakých 750-760 eur. Ale ak ste si chceli namontovať optiku, museli ste siahnuť po verzii MOS, čo je Modular Optic System, a tá stála okolo 860 eur. Glock teraz zvýšil cenu u všetkých Glockov na 860 eur, ale optický systém tam máte vopred. Ak by to urobili opačne, bolo by to veľmi zle, zase by stratili nejakých zákazníkov, ale toto je celkom šikovné. Táto platnička, ktorá sa nachádza na vrchu, kryje OpticCAD. Tento OpticCAD je všeobecný, vo vnútri sa nachádzajú platničky. Keď si kúpite Glocka, príde vám s 3 platničkami. Ak ste si kúpili Mosko, tak vám prišiel so 4 hliníkovými platničkami. Tieto platničky sú plastové. Ľudia sa na to pozerajú z kontroverznej stránky, pretože teraz tie platničky fungujú tým štýlom, že oni majú vlastne tie výstupky na rozličné paterny kolimátorov a tým pádom kolimátor je zachytený vpredu tými výstupkami, vzadu skrutkami a toto by to malo držať. Zatiaľ, čo to ľudia testovali, všimol som si na internete, že mali celkom také v pohode na tie veci, ale napríklad Ben Stoeger skúšal nejaké kolimátory, ten, čo má namontovaný on, je na mohutných skrutkách, drží to dobre, nemal s tým problém, neuvoľnilo sa mu to, ale druhý kolimátor sa mu uvoľnil. Pričom použil aj Loctite, použil aj správny uťahovací moment. Zaujímavá ináč vec, keď už hovorím o momente, Glock vám nehovorí predpísaný moment, ktorý by ste mali použiť na tieto skrutky. Pozrel som si presne manuál a je tam doslova do písmena napísané, že sa musíte riadiť uťahovacím momentom, ktorý udáva výrobca kolimátora. Takže je to také prenesenie zodpovednosti. Uvoľnilo sa to, neurobili ste to na základe nás. Čo sa týka ale tých platničiek, už existujú aftermarket platničky, ktoré sú vyrobené z kovu. Napríklad na Glock Store som videl platničku, ktorá je robená aj na Acro, čo je za mňa veľký palec hore, lebo ja preferujem, keď už mám používať kolimátory, tak uzavreté kolimátory na zbraniach. Otvorené kolimátory sú lepšie v tom, že majú tenšiu tú hranu, lepšie cez nich vidno, ale
Môžu sa vám zarosiť, môže vám tam napadnúť niečo a ak by mala byť zbraň obranná, tak jednoznačne uzavretý kolimátor. Ak to je zbraň na šport, otvorený. Jednoznačne po každej stránke. Povenujeme sa aj tej platničke trochu ešte ďalej. Má to ešte jednu takú nevýhodu, tie univerzálne platničky, keďže sú robené na všetky kolimátory, ide tam len o footprint, to znamená, ako sú urobené dierky v kolimátore, ako sú urobené výstupky, tie kolíky, tak kolimátor sa nedotýka ani prednej strany na závere, ani na zadnej strane na závere. Z toho vyplýva, že môže tam mať určitý maličký pohyb, ktorý sa streľbou môže zväčšovať a tie závery, keď cyklujú, tak tá energia je tam dosť značná na ten kolimátor. Takže už sa vyrábajú aj tie aftermarket priamo na daný typ kolimátoru, že vám to jednak urobí to, že tu nebudete mať taký výrez skokový, ale pôjde to až pekne dozadu, plus navyše ako bonus ten kolimátor tam bude upevnený istejšie. Poďme si to vyskúšať, poďme si to namontovať a uvidíme, že ako sa nám bude strieľať s týmto kolimátorom. Každopádne je tam jeden veľký bonus, aspoň za mňa, keďže vďaka tým zníženiu o tie 2-2,5 mm sa kolimátor posunú nižšie a už máte witness s niektorými typmi kolimátorov, nie s každými, s pôvodnými mieridlami. A to je za mňa super, lebo tie zvýšené mieridlá ja veľmi rád nemám. Ináč, keď už hovoríme o mieridlách, zbraň sa dodáva s klasickými šitnými plastovými mieridlami, ktoré máte na Glocku už od prvej generácie a čo je na nich dobré, je len to, že zobrať, odmontovať a zahodiť. Aspoň to je taký môj názor a nahradiť kovovými. Videl som napríklad, keď sme strieľali na jednej súťaži na Lešti, ako tam boli chalani, strieľali sa cez tie výrezy okna, ako záver zacykloval, zachytil sa o vrchnú stranu okna, odstrelil mušku a chalani už zrazu nemali mieridla, pričom u kovových sa takéto veci nedejú, alebo aspoň sa nedejú na bežnej báze, lebo sú trvácnejšie. Takže za mňa mieridla vyskrutkovať, vyhodiť, nahradiť buď originál glockáckými, alebo Truglo, alebo Vision, alebo hocičo iné, len proste vymeniť ich. Ešte to zadné mieridlo, tak ešte jakž takž, ale muška, tá za mňa jednoznačne buď svetlovod, alebo svetlovod s tríciom. To je len také moje odporúčanie, ktoré hovorím na všetko. Ďalšia zmena na závere, ktorá by vás mohla zaujímať, je táto zadná krytka už nie je identická s tými pôvodnými. Je to reakcia Glocku na to, že si ľudia tu dávali fan switche, ktorí mohli zbraň prepnúť do automatického režimu, predávalo sa to na Aličku, takže urobili to tak, že ten cut zmenili. Aj u Glocku 5. generácie vyšla vlastne V verzia, ktorá mala ten tvar iný. My takéto somariny nechceme a nepotrebujeme, ale pre toho, kto má kúpený clip draw, tak pre neho to môže byť niečo, že do frasa, tak už mi tam ten clip draw nebude sedieť. Každopádne je dobré o tom vedieť, je tam táto zmena. Čo sa týka ešte ďalšej zmeny na závere, sú tieto naťahovacie vybrania. Naťahovacie vybrania mi prídu na dotyk úplne identické, ako boli na 5. generácii. To, že sa nachádzajú vpredu, je super. To mi chýbalo napríklad na 4. Ale tieto vybrania sú teraz urobené pod uhlom. V tejto časti sú najhlbšie, v spodnej časti sú úplne plitké. Za mňa vyzerá to lepšie, krajšie, funkciu to plní stále výborne a je to aj také estetickejšie, takže po tejto stránke za mňa Glocku by som dal palec hore. Budete sa asi zaujímať, či sú závery medzi sebou kompatibilné. Oficiálne Glock hovorí, že 5-kový záver nemôžete nahodiť na 6-kový Glock a opačne. A je v tom maličký háčik. V Amerike to súdruzi skúšali a jediné, čo im vadilo, bolo to, že zastal im záver v prednej časti a nebolo ho možné doklepnúť ďalej. Vadila im vratná pružina. Keď vymenili vratnú pružinu na 5. generácii z tej dvojitej na obyčajnú jednoduchú vratnú pružinu, založili to, cvakli na to, strieľali s tým, ja neviem, či takých 500 rán hovorili, že v rámci testu a fungovalo im to dobre a bezproblémové. Takže ak by ste mali nejaké takéto úmysly, nezúfajte, je možné si to zameniť. Čo sa týka hlavne, Glock už pri 5. generácii prešiel z polygónu na Glock Marksman Barrel, čo je v podstate taký mačko pes, není to ani polygón, ani drážky, je to niečo medzi tým. Má to ale formu obidvoch, strieľa to presne, veď potom poďme si vyskúšať, ako to strieľa presne na nejakú väčšiu vzdialenosť a uvidíme, že ako sa to bude správať. Celkom ma to zaujíma.
Takže potrebujem si presunúť šípku smerom doľava. Takže môj zámerný bod bol tu, to som trošku prehnal. Mali sme teraz nejakú tú mierenku na 25 metrov, zároveň sme nastavovali kolím. Tie sústrely aj napriek tomu, ako sa spúšť správa, boli úplne bez problémov. Keď sa na to sústredíte vypracovať ranu, není s tým taký extra problém. A s kolimátorom nemám chyby v rámci mierenia, takže všetko, čo dá, ide strhnem, ide len čisto na mňa. Každopádne na 25 metrov som mal sústrel tak do 4 cm, 5 cm, tam bolo asi 5 rán, tuším. Takže som si povedal, že nemá zmysel strieľať na 50 a podobne. Vyskúšame si teda praktickú presnosť. Na 100 metrov mám 3/4 torzo, tuto mám zásobník s STVčkami, ktoré sme testovali. Poďme teda vyskúšať, že či zasiahnem a ako. Uvidíme. Zásah padol nejakých 20 cm pod terč, smerovo to bolo v poriadku. Môže to byť aj zámernou, kolím mám nastrelený na 25. Skúsim mu teda namieriť nad hlavu zľahka a uvidíme, že či tam bude zásah. Moc vysoko. To bolo tesne vedľa hlavy, si videl? Z 15 rán 5 zásahov. Tá spúšť je celkom obmedzujúca pre mňa. Je ťažká, zle sa ťahá. No ale tak čo už narobím, no je to základná spúšť. Fakt by si pýtala niečo iné a 100 je už celkom extrém. Myslím si ale určite, že nie je to na vrúb presnosti zbrane. Ide len čisto o spúšťový mechanizmus. Každopádne 30% z 15 rán, dať 5 rán na 100 metrov na 3/4 torzo nie je až také špatné a všetko to je na mňa, lebo ako aj som ťahal tú ťažkú spúšť, tak na bodke krásne vidíte, ako sa vám to celé roztrasie ruka a vy v podstate ešte predtým, než to cinkne, viete, že kde ste odpálili. Takže toto bolo také najťažšie. Myslím si, že určite teda s iným spúšťakom bez problémov. Každopádne vás bude zaujímať jedna vec, či sú hlavne zameniteľné. Glock znova ho uvádza, že z 5. generácie nie sú hlavne zameniteľné na 6. generáciu. Soudruzi z USA to skúšali, hodili tam aftermarket hlavne, hodili tam napríklad Radien, Afterburner a všetko funguje absolútne bez problémov. Jediný rozdiel na tej hlavni je v tom, keď si ju zoberete aj šublerov, premeráte si, všetko je úplne identická, až na malé vybratie v tejto časti. Glock to uvádza, že to je akože feature. Za mňa žiadna zmena, takže ak máte hlaveň na generáciu 5, a napríklad so závitom, bude vám to pasovať aj na 6. generáciu. Nemusíte sa toho obávať. Ako dlhodobo 20 000, 30 000, nikto z tých testovačov nemá vystrielané, ale pokiaľ sú vonkajšie rozmery identické a charakteristika zamykania je identická, čo sa môže stať. Záver je takisto ako v 5. generácii natiahnutý povlakom DLC. Je to dosť odolná úprava. Oproti tým taniferom, ktoré sa používali predtým, je taký čiernejší, lebo je to vo svojej podstate farba. Ale keď si to zoberieme z dlhodobých skúšok, kamarát má odpálené koľko? 60 000 5. generácie a ani netuším koľko tisíc zo 4. generácie. A má spúzdier odratý tento Glock, či jeden, či druhý na tých miestach, kde sa to stretáva s Kidexom. Lebo, ako všetci vieme, Kidex proste nie je jemný ku žiadnej zbrani, či nožu, či s hocičom, ktorý má nejakú povrchovú úpravu. Ukončili sme si test Glocku 17 6. generácie. Vyskúšali sme si streľbu s kolimátorom, streľbu bez kolimátora. Väčšinu sme odstrieľali na mechaniku. Posledných zhruba 150 rán sme odpálili s kolimátorom. Kolimátor nám drží.
Streľba s ním je dosť zábavná. Mal som trošku predsudky v rámci tohto Glocku voči pár technickým úzlom, napríklad voči tej vratnej pružine. Okrem katastrofálneho zvuku sa ale neprejavila zhoršeným komfortom streľby alebo niečím iným. Nemôžem povedať krivé slovo na nič, ako celá fungovala absolútne bez problémov, spoľahlivo. Počas testu som vystrieľal okolo 470 rán z tejto zbrane. Niečo sme nastreľovali, niečo sme strieľali na väčšiu vzdialenosť. Strieľali sme od tých 7 metrov, od kontaktnej vzdialenosti na blízko až po väčšiu vzdialenosť. Spočiatku, keď som začínal strieľať, som sa musel zžiť s tou spúšťou, teraz už ňou viem celkom slušne pracovať, veď skúsil som si ešte raz biodrill a už to bolo o dosť lepšie. Odstrieľal som niekoľko krabičiek Salier Belotov, nejaké ZVS-ka a odstrieľal som najmä STVčka, potom som strieľal nejaké moje prebíjance. Tie mám na ten faktor 132 až 135 nastavené a tie išli absolútne bez problémov. Ako som už hovoril, Glock zdieľa strašne veľa spoločných súčastiek s inými predchádzajúcimi generáciami, čo je v podstate aj rozumné, lebo vyvíjať každý konštrukčný úzol na novo a testovať ho dlhodobo je kus problematické. To isté mieridlá, u Glocku sa s tým nehnevajú. Toto je ináč za mňa jedna z takých najvecí, ktoré by som u Glocku uvítal, ak by tam boli normálne mieridlá v základe. Druhú vec, ktorú by som u Glocka uvítal a možno sa jej dožijem, lebo zatiaľ im ten vývoj trval, kým fakt prišli ku zbrani, ktorá je celkom pekná, dobre strieľa, dobre sa drží a má aj dobré funkčné prvky, no koľko? 35-40 rokov im to trvalo, no proste strašne dlho. Dúfam, že sa jedného dňa dožijem toho, aby mal Glock vymeniteľné rámy, v zmysle sériové číslo bude na takej vložke, takisto ako je to napríklad u Sig Sauru alebo Echelonu a viete si meniť rúčky podľa potreby, podľa nálady si viete zmeniť hocičo. Dobre, je to také rozcicané, ale prečo nie? Prečo si mám kupovať novú zbraň? A tretiu takú vec, čo by som uvítal, ale to si myslím, že sa toho asi nedožijem nikdy, ale keby to aspoň taký aftermarket urobil, aby ten úderník bol trošku natiahnutejší dozadu a tu bol otvor, cez ktorý by ho bolo vidno a bol aj citeľný. Takže uspokojila by sa tým taká moja jedna fóbia, že keď si to zapúzdrujem do toho appendixu, tak ja si zvyknem dávať palec sem. Keď tam dávam pištol s kladivom, tak si ho dávam na kladivo a tým pádom, ak by tam aj náhodou niečo vošlo, tak ma neprekvapí to, že sa odstrelím napríklad v nejakej rizikovej situácii, budem dohryzený psom, niečo budem chcieť zapúzdriť, adrenalín budem mať na 3000% a vojde mi tu kus košele, zavadí o spúšť a odpáli to ranu. Tak ako sa to dialo napríklad na kožených púzdrach od Glocka, čo si ľudia mali tie Glockleky, čo si prestrelili nohu. Takže áno, s Kidexom je tam menšia šanca, ale stále sa tam môže niečo dostať a vaša pozornosť môže byť vyhodená fakt nejakým zranením, že vás niečo napadne. Takže keď si tu dám palec, tak by som aspoň teoreticky mal väčšiu šancu ucítiť, že sa tam dačo deje. Ináč si myslím, že je to jedna z tých fakt dokonalých pištolí. Gaston Glock to aj tak tlačil, že simple perfection. Už úplne, že od začiatku, že na Glocku nie je čo vymýšľať. Ale ja si osobne myslím, že na Glocku je čo vymýšľať. Prečo by vznikala 2., 3., 4., 5. generácia a tak ďalej a tak ďalej. Otázka teda, či je tento Glock najlepší? Osobne si myslím, že asi áno. Závisí od toho, z čoho prechádzate na ňo. Ak by som mal 5. generáciu s mozkom, mám ju potunenú, asi by som neriešil nákup. Proste nemám taký problém, pokiaľ by som nemal také problémy, na ktoré by som prišiel, že neviem bez prechytávania chytiť vyhadzovacie tlačítko, alebo prípadne, že fakt mi nesedí v tej ruke, alebo že ju neviem poriadne uchytiť, že ju držím takto a tu mám 300 mm medzeru. Ak by som mal prejsť zo 4, tak myslím si, že určite áno. Za mňa ten Magwell je veľký game changer. Ďalej ten systém nahodenia kolimátora. Berem to takto, strieľam mechaniku dneska, ale čo ja môžem vedieť? O 10 rokov sa mi môže zhoršiť zrak a potom budem potrebovať ten kolimátor. Bude sa mi chcieť kupovať novú pištol? No, mne asi áno, ale takému bežnému človeku pravdepodobne veľmi nie. Takže asi toľko tak na tú otázku, že či upgradeovať, je to otázka, ktorú si musíte dať vy. A ako povedal Kurt Cobain, nechajte si to prejsť hlavou. Rozmýšľam nad tým, že či ísť do tej zbrane alebo neísť do tej zbrane. Mám celkom veľkého chrobáka v hlave, lebo tie upgrady sú veľmi, veľmi dobré. Musíte si to teda zvážiť sami. Otázka už je len potom, že či ísť do 45-ky alebo do 17-ky. Za mňa tá 17-ka
je hodne pekná. Tento tvár je veľmi pekný a na tej 47 Glocku sa mi to strašne páčilo, ako to bolo spravené. Ale je to len taká dizajnová stránka. Na druhej strane, čo mi ponúka 17 oproti 45. 45 je kus kratšia, to znamená trošku sa lepšie nosí v appendixovom púzdre a podobne. Rýchlosť tasenia by som absolútne nikdy do toho nebral, lebo osobne si nemyslím, že ten 1 cm ma zachráni. Rovnako by som nebral do úvahy ani vyššiu úsťovú rýchlosť, lebo na tom 1 cm fakt skoro nič nezískate. Ak by ste chceli strieľať čisto na mechaniku, tak áno, tam rozdiel je, pretože máte dlhšiu zámernú, čo sa pri strieľaní na presne počíta. Tá 45 je pre mňa také väčšie lákadlo a možno mať 45 so závitom na hlavni, aj keď fakt, keď sa na ňo pozriem, tak sa mi páči ako tento Glock. Fakt je to celkom pekná búchačka. Konečne. Však tie memečka, ktoré ukazovali, že máme tu hákačko a pekná blondína, potom krásna brunetka, to bol povedzme Sig Sauer a potom bol Glock a to bola taká škaredá Rakúšanka s pivom v ruke. Tak doteraz to bol ten pracant, tá pani, čo vám donesie spoľahlivo každý večer pivo a môžete sa na ňu spoľahnúť, ale nič viac od nej nečakajte. Dneska tá buchačka už vyzerá dobre a myslím si, že tieto memečka už zmiznú zo sveta. Takže myslím si, že v rámci tohto videa ste dostali dosť relevantných informácií a viete si urobiť záver sami, že či sa vám to oplatí alebo neoplatí. Ešte raz sa chcem poďakovať spoločnosti DM Arms za to, že nám zbraň do testu zapožičala. Bolo to od nich perfektné a týmto im veľmi ďakujeme. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, share, subscribe, môžete okomentovať, ak ste si už kúpili tento Glock, akú máte vlastnú skúsenosť s ním, prípadne čo si o ňom myslíte. Ak nás chcete podporiť aj inou formou, na našom Patreone nás viete podporiť vo výške 1 kávy mesačne, takáto je suma, zhruba sú tam myslím, že 3 alebo 4 Ečka. To, čo vyberieme na týchto peniažkoch, použijeme na nákup doplerovského radara, teda meráka. Uľahčí nám to život a taktiež sa urobí jedna vec, budeme vedieť vám robiť tieto videjka kvalitnejšie, pretože veľmi často strávime čas iba tým, že strieľame na novo, musím ísť znova na tú strelnicu a zás a znova, lebo mám buď zlé svetelné podmienky, alebo mi zmetočne namerá a míňam týmto muníciu, čas aj priestor. Takže ak nás podporíte aj v tomto, budeme veľmi radi. No a trénujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.